Chlapci, predstavte sa nám. Takže ja som Ferko, toto je gitarista bratranec Janko, toto je saxofonista Stanko, Nikolas, to je môj otec Ferko, ďalší môj otec ako keby, najstarší Maťo, môj ujo Janko a Martin. Chlapci, ja o vás viem, že vy pochádzate zo slovenskej vsi a v podstate fungujete 4 roky. Povedzte mi, čo ste za 4 roky dokázali? Tak tuto ujo a otec začali hrať, ale to len pre koníček. Keď akože ja som bol už starší, tak sme sa začali tomu viac venovať. A zrobili sme CDčko a chvála Bohu sme sa dostali na celkom dobré miesto. V podstate vy ste to zakladali celé. Aké boli vaše začiatky? Tak dvaja sme len tak začali, dvaja, traja, ťažko nám išlo. Ale za to, že mám syna, on má syna, takže sme pokračovali v koľajach, aby naše deti pokračovali. Vidím, že vy ste tu s nimi. Čiže vy, keď ste to zakladali, tak teraz ste stále s nimi, s tými mladými? Áno, pravda, že Prečo? musíme tým mladým ukázať, aby išli našou cestou, aby nezabudli na naše zvyky rómske. Ale veľa by sme chceli poďakovať našim fanúšikom, čo pozerajú, počúvajú nás. Ale akože ďakujeme im vo všetkom. Zatiaľ. Bola zdela, že prečo ste s mladými, no. Tak musím... Lebo mladí musia ísť po našich koľajach. Keď my dakedy pominieme, aby vedeli, kde majú naše miesto. Dobre, koľko ste vydali albumov? 7 albumov sme vydali a teraz o mesiac, 26. júna ideme zase natáčať nový klip a dúfam, že sa budete tešiť, fanúšikovia. Takže ďakujeme pekne, malá presnovočka. Čiže kde budete natáčať? Franovníci. Dobre, chlapci, čo vy a do budúcna, čo chystáte? Teraz je sezóna festivalov, máte nejaké kšefty alebo niečo? Tak každý týždeň máme akcie a čo deň tam máme toho viac, ale sme samozrejme radi, že máme tak dosť akcií, sme radi. Ja som si všimol váš žáner. Vy skôr hráte solovo, nespievate. Ale všimol som si teba, Ferko, že ty spievaš a tento tu ti do toho potom keca. Povedz mi, prezrať mi niečo o ňom, lebo on stále mi hovoril, že ty si pôvodník, nepodvodník, musím povedať našim divákom. Čiže prezrať mi aj ty na neho niečo. No tak napríklad ja som mladý, hej, ja mám 26 rokov, ale tento pán, náš saxofonista, to má 100-násobne viac to v krvi ako my. Čiže on je... To je, dá sa povedať, legenda. Tak. Ďakujem pekne za uznanie, lebo keby to povedal opačne, tak zoberiem mikrofón a spievam ja.